Vítajte na kanáli Nakresliť to v kede. Sledujete tutoriál zo série Video Express. Táto séria je pre začiatočníkov, ktorí chcú rýchlo nakresliť diela výkres bez znalosti teórie. Ukazujem len postup a hovorím, kde klikám, a to bez vysvetľovania a komentára. Ak preferujete podrobný komentár k jednotlivým krokom, pozrite si voľne dostupné rovnaké video na kanáli Nakresliť to v kede zo série Video Master. Poznámka k videu. Ak sa vami používaný nástroj správa či vyzerá inak ako v tomto videu, najčastejšie je to odlišnou verziou FreeCADu alebo iným nastavením v hlavnej ponuke upraviť nastavenia. Verziami nastaveniu som sa venoval detailne v mojom úvodnom videu na kanáli Nakresliť to v kede. Úvod máme za sebou, poďme tvoriť. Klikám na ikonu Nový súbor a disketu. Súbor uložím pod zvoleným názvom. Aktivujem nástroj pod názvom Súčtový valec zo skupiny pridávacích 3D telies. Zvolím si rovinu XZ a v okne parametrov nastavím polomer v podobe jednoduchého zlomku 160/2 a výšku, respektíve dĺžku 55 mm. Okno zavriem. Vyberiem súčtový prstenec a umiestním ho na prednú plochu valca. Nastavím polomer číslo 1 na 75 a polomer číslo 2 na 5 mm. Okno zavriem. Na čelnú plochu valca teraz položím nový náčrt. Pomocou ikony pre prepínanie pohľadov prerežem model v rovine osí X a Y a zvolím si nástroj obdĺžnik. Nakreslím jeho tvar, kolmo na os Y s rozmermi 250 krát 4,5 mm a vytvorím symetrickú väzbu S voči osi X jeho pravých dvoch bodov. Vyberiem si nástroj zaoblenia a kliknem na dva ľavé rohové body. Označím vzniknuté oblúky a stlačím E rovnosť. Jeden z oblúkov okótujem rádiusom 1 mm. Náčrt zavriem. V okne parametrov náčrtu na záložke údaje v položke Attachment Offset kliknem na ľavú šípku vedľa textu a po otvorení ponuky kliknem opäť na ľavú šípku v riadku poloha. Hodnotu osy Z zmením na -2 mm a náčrt tak posuniem mimo pôvodnej roviny. Zvolím si nástroj špirála a v okne parametrov nastavím os rotácie Y. Spôsob vykresľovania ponechám bez zmeny. Rozostup zmením na 600 a výšku na 50 mm. Smer rotácie špirálovej plochy zaškrtnem ako ľavotočivý. Okno zavriem. V stromovej štruktúre označím poslednú operáciu a aktivujem nástroj polárne kopírovanie. Nastavím os rotácie Y a počet kópií na 7 a okno zavriem. Kliknem na zadnú plochu modelu a vyberiem nástroj Hole. Nastavím valcové záhlbenie a zmením parametre priemeru hlavy respektíve záhlbenia na 148 mm, jeho hĺbku na 48 mm, celkovú hĺbku stredovej diery na 60 a jej priemer na 40 mm. Okno zavriem. Označím vnútornú hranu vzniknutej plochy vrtule a zaoblím ju rádiusom 6 mm. Okno zavriem. Kliknem na plochu vonkajšieho priemeru vzniknutej plochy a zvolím si opäť nástroj zaoblenie. Obe hrany plochy upravím predvoleným parametrom 1 mm a okno zavriem. Označím čelnú plochu modelu a položím na ňu nový náčrt. Zvolím si nástroj krúžnica a na os Y nakreslím jej tvar s rozmerom 11 mm vo vzdialenosti 42 mm od osy X. Náčrt zavriem. Aktivujem nástroj kapsa a v okne parametrov si zvolím typ vyťahovania k ďalšej ploche. Okno zavriem. V stromovej štruktúre označím poslednú operáciu a vyberiem nástroj polárne kopírovanie.
Nastavím os rotácie Y a počet kópií na 6. Okno parametrov zavriem. Označím hranu čelnej plochy a zaoblím ju rádiusom 10 mm. Okno zavriem. Model je hotový. Upravím polohu modelu, ak je potrebné, a zvolím si panel nástrojov TechDraw. Vyberiem výkres veľkosti A3 zo skupiny ISO, otvorím záložku s modelom a model aktivujem kliknutím na body v stromovej štruktúre. Potom vyberiem ikonu pre zadávanie pohľadov. Mierku zmením na 1:3 a po vložení defaultne nastaveného pohľadu spredu okno zavriem. Ak sa dvojšípka pre prepočítanie sfarbila na modro, stlačíme F5 na klávesnici alebo kliknem priamo na ikonu prepočítania. Upravím a uzamknem polohu pohľadu. Deaktivujem hrany Hard Hidden a Smooth Visible v okne vlastnosti a na záložke pohľad zruším zaškrtnutie položky Arc Center Marks. Ak sa opäť ikona pre prepočítanie zafarbí na modro, aktivujem prepočítanie výkresu alebo stlačím na klávesnici F5, prípadne ikonu prekresliť výkres. Označím 6 kružníc otvorov a kliknem na špecializovanú ikonu osová kružnica pre vloženie osí. Označím jeden z otvorov a po stlačení D-Dimension vytiahnem jeho rozmer 11 mm. Text kóty rozšírim o počet otvorov a jej tvar upravím na referenčný v okne parametrov kóty. Kliknem na stredový bod náboja vrtule a aktivujem nástroj kozmetická kružnica s centrálnym bodom. V okne parametrov nastavím polomer na 42 mm a okno zavriem. Zobrazenú kružnicu označím a prostredníctvom nástroja ceruska zmením jej podobu na bodkočiarkovanú, čiže dashed dotted. Vrúbku nastavím na 0,35 mm a okno zavriem. Priemer kružnice okótujem po jej označení rozmerom 84 mm. Kliknem na stredovú plochu vrtule a prostredníctvom ikony pre vkladanie osí vložím vodorovnú os symetrie s hrúbkou 0,35 mm a predĺžením 63 mm. Okno zavriem. Označím dva body hrúbky listu vrtule a po stlačení D-Dimension vytiahnem jej kótu 4,5 mm. Kliknem na vonkajšiu obvodovú hranu a vyberiem nástroj odkazová kóta. Kótu dvojklikom otvorím a text prepíšem na 2x1. Tvar kóty zmením na čiaru. Jej mierku upravím na 0,9 a predĺženie zmenším na 1 mm. Okno zavriem. Pohľad aktivujem kliknutím na jeho plochu a kliknem na ikonu pre vkladanie rezov. Zvolím si pohľad zľava doprava a označím ho písmenom A. Stlačím Update Now a okno zavriem. Polohu rezu upravím a pohľad proti náhodnému nežiaducemu posunutiu uzamknem. Odstránim neviditeľné hrany Hard Hidden v okne parametrov a na záložke pohľad zruším zaškrtnutie Arc Center Marks. Teraz označím nesprávne zobrazené hrany pohľadu a ich viditeľnosť deaktivujem pomocou nástroja ceruska. Označím vnútorné hrany náboja vrtule a vložím medzi ne stredovú os symetrie pomocou nástroja pre vkladanie osí a jeho druhej voľby. Nastavím jej hrúbku na 0,35 mm a horizontálne posunutie na 3 mm. Okno zavriem. Rovnako postupne vložím osy symetrie aj medzi čiary otvorov čelnej plochy s hrúbkou 0,35 mm. Postupne označím body priemeru náboja a po stlačení D-Dimension vytiahnem kóty 148 a 160 mm
pričom pridám aj kótu otvoru 40 mm. Všetky kóty označím pri stlačenom CTRL a vložím k ním symbol priemeru. Označím postupne zaoblenia hrán a vytiahnem príslušné kóty 6, 10 a 5 mm. Kóty označím pri stlačenom CTRL a upravím ich vzhľad v okne parametrov na referenčný a kótovacú čiaru na redukovanú. Polohy jednotlivých kód upravím podľa potreby. Označím body hrúbky čelnej plochy a po stlačení D-Dimension vytiahnem kótu 7 mm. Označím body prehlbenia čelnej plochy a vytiahnem kótu 5 mm. Označím body šírky náboja a po stlačení nástroja pre horizontálne kótovanie vytiahnem kótu 60 mm. Následne pridám ešte kótu posunutia listu od okraja s hodnotou 3 mm. Okótujem šírku listu a vytiahnem rozmer 50 mm. Teraz na výkres vložím tabuľku s doplňujúcimi údajmi k listom vrtule. Aktivujem teda ikonu rozšírená poznámka a v okne parametrov zaškrtnem zobraziť rámik. Následne kliknem na tlačidlo Otvoriť editor textu. Do poľa editora doplním jednotlivé údaje tabuľky ručne alebo ich skopírujem z textového editora Word, kde si ich možno takisto vypracovať. Po vložení údajov text tabuľky označím pomocou skratky CTRL-A a písmo zväčším na hodnotu 10. Vykonané zmeny najprv uložím kliknutím na ikonu v ľavom rohu a až potom okno parametrov zavriem. Tabuľku posuniem do pravého horného rohu. V prípade potreby opravy či doplnenia údajov tabuľky kliknem dvojklikom do priestoru jej plochy, pričom sa tabuľka otvorí v režime editovania. Po úprave jej obsahu zmeny uložím kliknutím na ikonu pre uloženie v ľavom rohu okna. Napokon aktualizujem údaje informačného poľa výkresu, prípadne doplním 3D ilustračný obraz modelu a výkres uložím po otvorení miestnej ponuky pravého tlačidla alebo cez ponuku súbor exportovať PDF vo formáte PDF na zvolené miesto. A to je dnes všetko. Nech sa vám darí.